Pani Marková, vítajte späť. Už ste po operácii. Ako vám je? Idem zavolať doktora Vrabca a Baloga. Á, tu si, Pauli. Prepačte, ale tu nesmiete byť. Ako sa voláš? Majka? Asi nevieš, s kým hovoríš, Majka. Nechajte, ja to s ním zvládnem. Ako sa cítiš? Dúfam, že ti doktorkovia niečo neposrali. Čo chceš, Jano? Teba. Ja sa za teba nevydám. S tým som sa už zmieril. Poď ku mne aspoň robiť. Možno nevieš, ale táto malá kôľnička bude čoskoro moja. Mohol by som ti tu vytvoriť príjemné miesto, blízko mňa. Nemám v pláne meniť zamestnanie. Spolu by sme dokázali veľké veci. Pozri. Klinika. Ako na Slovensku. Dokonca ani v Prahe. Ešte nevideli. Pre horných pár tisíc, samozrejme. Pekné. Už som si čo to aj pozisťoval. Takže Vrabec, Maxová, Blanárová, Balok. Sami machry. Tých si tu možno nechám. No a plastická chirurgia, homeoterapia, yoga a podobné sračky. Čo myslíš? Držím palce. Nemusíš mi odpovedať hneď. Prepáč, toto musím zobrať. Ešte sa vidíme. Danielko? Ja, no dobre, že voláš. Aha. Všetko v poriadku? Podali by ste mi, prosím, mobil z kabelky. Isté. Pani Marková, podstúpili ste otvorenú operáciu brucha. Zobrali sme vám slepé črevo a kus zápalovo zmeneného hrubého čreva. Došlo u vás k rozvoju sepsy, ale tá sa postupne dostáva pod kontrolu. Ako dlho tu musím ostať? No, za mňa taký týždeň, podľa toho, ako bude prebiehať liečba. To nepôjde. Najneskôr zajtra budem potrebovať revers. Oh, tak to by sme vám určite neodporúčali. A čo sa týka starostlivosti, nemáte sa čoho obávať. Pán Hauptmann, mne je úplne jedno, kto a kde ma operoval. Ja sa potrebujem vrátiť do práce. Prepáčte, ale počujem dobre. My sme vám tu dnes práve zachránili život, ktorý ste si mimochodom ohrozili vy sama svojim životným štýlom. Doktor Vrabec. A nemám snáď pravdu? Je úplne rovnaká, ako je geniálny šéf. Zaujímajú ju iba peniaze, nič iné. Ani vlastné zdravie, ani ostatní ľudia. Kedy ste boli naposledy u doktora? Vrabec, klapnite. Máte pravdu, doktor Vrabec. S pánom Davidským vedieme významné impérium. Ja nemám čas na osobný život. Na doktorov už vôbec nie. No, čo hovorím? Buďte ticho! A nebudem. Neviem, či to už viete, ale pán Drlič dal predbežne vyhodiť 3 sestry. A kvôli komu? Kvôli nej. Kamil, poďte. Kamil, poďte. Prepáčte, ospravedlňte ho. Viete, ako som vám včera spomínal, máme tu trochu komplikovanú situáciu. Rozumiem. Odpočívajte. Kamil, pokoj. Nikto nikoho vyhadzovať nebude. O tom rozhoduje primár alebo riaditeľ. No a riaditeľ rozhodol. Máte padáka, Vrabec. Vôbec sa nemusíte unúvať. Už som si výpoveď napísal sám. Ale prestaňte robiť paniku. Drlič robí len bububu. Marková je v poriadku a toho trochu schladí. Len nech si konečne odtiaľto odletí. Keby nebol taký génius, vyhodím ho už dávno. Doktor Balok, napísali by ste mi odporúčací list do Spojených štátov? Dosť! Obaja! Ešte nevieme, čo je isté. Nevieme, čo má Drlič v pláne. Pokiaľ vieme, to biznismen a čo som čítal, tak aj mimoriadne úspešný. Možno to vôbec nebude na škodu. A možno to bude oveľa horšie. Marek, neviem, mám ťa prefackať? Život môž fackať dosť. Zdravím. Pani Marková je už hore a myslím, že bude v poriadku. Ďakujem, páni doktori. Ako sa vám odvďačím? No, za mňa stačí, ak jej možno uberiete trochu z jej povinnosti. Doktor Balok, nebudem sa núkať dvakrát, ale môžem vás vyvážiť zlatom. Vy ste stále nepochopili, že nie každého človeka si môžete kúpiť za peniaze? Ale môžem. Otázka je len za koľko. Môžem ísť za ňou? Samozrejme. Ak bude treba robiť paniku, povieš mi? Dúfam, že mi neodletíš tiež niekam do Trantárie. Nie, práve naopak. Nabrusím si zbrane. Snáď si nemyslíš, že ťa v tom boji proti Drličovi nechám samého.
tým istá? 100%. To je zvláštne. Čo? Ako s tebou Honzík Drlič po toľkých rokoch stále máva. Prestaň, tu nejde o naše vzťahy. Bude to tak lepšie. No dobre. Tak ak ma teraz ospravedlníš, vybavím si zo pár telefonátov.